A tak je nám známa všetkým pravda taká, že je Bystra super, nech zostane taká. A nezostala. Dnes vám ukážem, ako vyzerá Bystra po takmer 10 rokoch. Bystra bola najväčšie rekreačné stredisko na Slovensku. Organizovali sa tam detské tábory, svadby a rôzne podujatia. Veľký areál obsahoval hotel s jedálňou, spoločenskou sálou, krbom a miestnosťou pre hry ako stolný tenis. Pred hotelom sa nachádzala terasa, bazén, basketbalové a futbalové ihrisko a parkovisko. Ubytovať ste sa mohli aj v murovaných alebo drevených chatkách, pri ktorých sa nachádzala posilňovňa so sprchami. Vtedy to bolo obľúbené miesto mladých ľudí. Dnes to tam už len chátra. Bystra ako rekreačné stredisko nefunguje už od roku 2010. V roku 2017 som vám ako prvý na YouTube ukázal, ako vyzerá Bystra po pár rokoch. Ak vás zaujíma, ako vyzerala Bystra v roku 2017 v noci alebo aj cez deň, v popise tohto videa nájdete odkazy. Teraz sa už poďme pozrieť, ako vyzerá Bystra po takmer 10 rokoch. Pred hlavnou bránou sa nachádza parkovisko. Za autom sa už ďalej nedostanete. Vratnica je celá rozbitá. Pred hotelom boli basketbalové koše, ktoré tu už nie sú. Naľavo pred hlavným vchodom do hotela bola terasa. Toto je hlavný vchod. Naľavo od vchodu sa nachádza bar a recepcia. Za recepciou a barom sú na prízemí a na poschodí izby. Podľa nadpisu na stene sem nechodia len zvedaví Slováci, ale aj ľudia zo zahraničia. Niektorí sem chodia sprejovať, niektorí ničiť čo sa dá a niektorí čítať noviny. Oproti hlavnému vchodu sa nachádza jedáleň a kuchyňa. Zdobia ich grafity a maľby na stenách. Dole pod kuchyňou sa nachádzajú ďalšie priestory. Za kuchyňou sa nachádzajú garáže. Napravo od hlavného vchodu do hotela sa nachádza krb a spoločenská sála. V tejto sále sa robili omše, svadby, diskotéky a rôzne podujatia. Posilňovňa a sprchy sa nachádzajú pri murovaných a drevených chatkách. Nájdete tam pneumatiky, rozbité sprchy, odpad, pekné grafity a dokonca aj kus nábytku a gauču. Väčšina murovaných chatiek sú zarastené a dostať sa dnu je problém. V chatkách nič nenájdete, všetko je rozkradnuté alebo rozbité. Každá drevená chatka má okrem číslovania aj svoje meno. Pri chatkách bolo miesto na opekanie. Len v jednej chatke sa dá dostať na horné poschodie. V ostatných chatkách už schody chýbajú.
Asi najobľúbenejším miestom detí na tomto tábore je bazén. No dnes by si v tomto bazéne už asi nikto nezaplával. To je z tohto rekreačného strediska všetko. Ak ste tam niekedy boli, dajte vedieť do komentára vaše spomienky a či by ste takéto stredisko privítali aj dnes. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca. Ak sa vám páčilo, zanechajte like. Ak by ste radi videli podobné videá, môžete ma podporiť odberom tohto kanála. Ďakujem.